Čaute, čauko, kakauko. Že náš nový vlog bude o tom, bude o tom, neviem, o čom bude, presne. Takže, neviem, asi mafiu, skúsim. Ale ešte skúsim Hunter u Ultimate 2008, ale to je... Čau pes, čikaš pes, tam pes, nevadí. To je proste taká povačka, keby, tak chápete tomu. A tak oste, nič ako lahním. Robím, nič nerobím. Robím, fajčujem, ako vždycky. To nefajčím. No tak, čo ešte vám hovoriť? Tak akože Gogo ma veľmi inšpiroval týmito vlogami, ako sa hovorí. Takže ja nemám psa, Bena, Tinu, a že Maggie, rybičku, hopajs. Ja mám boli noha, nevadí. Môžete vidieť autičko, pekličké, no dobre. Takže, inak nič. Ako vždycky. No, vidíte, ten Krafak má, možno, že pozve na Majmuň. Takže by som mohol prijať, aby som tam robil. Mohli by som si postavil dom na pušti vedľa Goga. A bol taký súkromný dom. Takže, neviem, nič moc zatiaľ. Celkom dobre. Zatiaľ. Hups! Takže, tak sa nežím na vás. Teta, ahoj, teta, pozdrav. Tetko, pozdrav. Aj, no, to. Sliepky sú tam, sliepky. Tam sú sliepky, tam sú sliepky. Ja. Ale ešte mám robil vlog. Vlastne Fifi vlastne môžem vyrobiť. Fifu. A to ma zabavil. Kapet. Furt sa kúka tu. Takže si môžete robiť. Ale hlavne mi dávajte lajky, čo nie z lajkov. Budem s tým odhovacovaný. A takže nič iného. Nič, čo mám hovoriť už ja všetko som vymazal. Tu je náš mlyn, keď ste vidieť, mlyn. Potok, ihrisko, tam ďalej. Takže, proste nič iného. Monovetenský, že? Skoro každý si nosí to z Dauchmanu, už robím reklamu, pačte. Takže, ale to ma dobre povzbuje, že ten Kraft ma chcel pozvať. A môj zhodne tam sídlo urobím vedľa Goga. Budem ho na návštevu. Mokré diamanty, ale tak čaute. Stopping!